Akú hudbu máte radi? Ja mám rád rôzne žánre, ale u mňa prevláda väčšinou folklór. A o tomto sa budeme rozprávať na Rádiu Regina túto nedeľu, 14. mája o 10. hodine, kde okrem myšlienok, ktoré som povedal a napísal vo svojej knihe, sa budeme rozprávať o živote, o jeho radostiach, starostiach, o hudbe, o umení, o folklóre, proste o živote ako takom. Srdečne vás pozývam počúvať túto reláciu a prajem vám peknú nedeľu a pekné počúvanie.